Čaute ľudia, dneska vás to víta Leo a dneska si s Lukim chceme zahrať Geometry Dash prečo sa na tomto učne? Lebo my sme chceli hrať predposledný level alebo koľky, tak môžeme si ho rovno zahrať, keď sa tam dostaneme, ale neviem aký to bol. Posledný oborňočka? Nebol to posledný. Poďme najprv... Poďme tento. Tak poď tento prvý. Tento dobre vypadá. No dobre, 7% napríklad. No, to je posledný krát. Poď ešte raz. To nikto. Dobre, spôjdeš tým. Poďme skúšať iný level. Tento je hrozný. Ktorý sme to šli minule, ktorý mi išiel? Počkaj, ja viem ktorý. Poďme... Kde ideš? Nie, tento, počkaj. Poďme naspäť. Potom nie. Ešte asi o 2. Áno. Nie. Pred skúšame tento, hej? Pred Hexagon Force. Alebo jak to bol. Ten mi šiel dobre. Tam to som nerval dobre. Potom to poviem skúsiť, či sa mi to podarí. Lebo táto mapa je akože moja obľúbená. Ja. No na to. To musíme dať. Ale to dáme. A tento level začiatok je easy, ale už potom sa to nedá. Potom to môžeme skúsiť. Hej. Tento už vyhrám. Ešte jeden pokus. Ale zatiaľ si stále tam, kde si bol. Počkaj. Ľudia, ak sa vám páči podobný obsah, dajte like, ale si zapnite na to, je to zadarmo. A ešte aj jemu dajte odber, ak chcete. Môj kanál máte v nadpise, čiže zavítajte tam a môžete lupnúť odber. Bom chceme s odberov. Môj to prajem na to, dajte aj vy. Prčíc, tak poďte teraz ty. Je profesionál na rade. Pekne. Ja som profesionál. Oj! Nice try. Poďme aj môj najobľúbenejší level. Je to tvoje video, čiže... Poď ešte jeden pokus, ideme skúšať zo 2 pokusy a ideme ďalší. No ja viem, ktorý to je. Vyskúšame, ne? Ale pôjdeme ten, ktorý mi išiel. Ľudia, ak by ste chceli dať part 2 spolu so mnou, tak koľko majú dať lajkov, povedz? 20 lajkov. 20 lajkov part 2. Hej, a bude to... A ten teraz budeme plniť ešte ťažšie, ale ktorý asi už budeme aj raidovať. No. Čiže... Nezabudnite zanechať like na tomto videu, pretože prichádzate o veľa, ak tu nemáte like. Aj odber si ideme. To dosť. Ešte jeden pokus. Prčic. Posledný pokus. A dáme aj takú nohľadovku. Dobre, môžeme ísť, jasne. Môžeme ísť ďalší level, ktorý sa chcel Ja ísť. viem, nie ten... Neviem, či to je Blast Pro Daco. Ktorý to je? Toto je... Aj nie, to není on. Toto je ten hrozný.
Toto? Pred Hax... Môžeme skúsiť aj tento. Aha, vyskúšame. Force. Vyskúšame, som zvedavý. Daj 2 pokusy a pôjdem ja, lebo ja som v tomto mistr. Bo to keď pozeral, no tak... Toto je dosť dobrý level. Hej, ale moc ťažký. Moc ťažký, no. Reálne Deži je jednoduchšie ako tento, hej. Dobre, poď. Dobre, mistr na rade, dúfam, že sa nestane to, čo minule. Vidíš, na ten moment. Majstre. Poď ešte 2 pokusy. Ešte 2 pokusy, si nerátol. Poď ešte jeden pokus. Dobre, idem ja teraz. Ešte 2 pokusy. A pôjdeme taký iný level, len neviem, ktorý to je. Ešte jeden pokus. Už viem, ktorý to je level, to som zapamätal. Ale ten level je pre mňa... Ideme ďalší level? Hej. Dobre. Tento to není. Ešte jeden dozadu. Okej. Ten hromný. To je pri ktorom sa nedá proste... Aha, no to je tento, dobre. Ktorý to je? Predtým. Tento? To je on? Elektroma nad ventom. Dobre. Nie, to nie je on. Ale to je jedno. A môžeme si ho skúsiť. Čo tam bolo? Ešte 2 pokusy. Tento level je to taký hnus. Podá ešte jeden pokus. To si nemal, že to je tak nasúť. Nevadí, ideš. Aha, tam sa dá ísť. Som nevedel. Si si nevšimol, že tam nemáš skákať? Hej, ďalší chcem ísť dole. Na dnešnom videu chceme len tak vyskúšať nejaké No, tie... toto je on. Chceme len vyskúšať nejaké levely a v budúcom videu sa Ne, ale budeme venovať čisto jednému. Hej, a tomu takému ťažšiemu. Čiže 20 lajkov rovná sa pokračovanie. Dobre. Aha, je to, poď ešte 2 pokusy. To milujem, ale zase nie je až taký ľahký. Čakaj tam, vidíte tam dobre. No tam netreba skákať, keď to padne. Poď. A toto si mal skákať. A ktorým leveli sa budeme venovať po 20 No vidíme. Tomuto, ale Nie, tam máš zrovna. budeme sa venovať tomu, čo sa nám najviac páčilo z týchto šok. Áno, asi tento to bude možno, alebo taký, možno bež, uvidíme. To je ten úplne posledný. Hej, čakaj, môžem ísť? Počkaj. Sekundu, dám to ešte. Prečo to nehráš prosím na tieto veci, čo som ti dal? Na požičanie? Nie! Počkaj. Ja. Poď. Kamo! Tak ja som tam už bol 10 krát. Na tvojom počítači si tam trénoval. Kamo, to je dosť dobrý level. Ale nie je taký ťažký. Jaj. Ešte 3 pokusy. Keď prejdem. Dobre. Ne, nový best. Ešte, už mám posledný pokus. Poď, to dáš. Tento level celkom dosť randomný, len treba sa ho naučiť hrať. Som tento level, nie? Ešte ja vyskúšam. A potom môžeme ísť rovno na ďalšie.
Skákať proste. No veď. Celkom dosť ťažký level, ne? Nechcem klamať, ale... No skúsiš posledný krát. Posledný krát skúsim o to menej. Nie, ja som hneď už stlačil posledný krát. Počkaj. A potom to pôjdem ja. Áno. Pôjdeme tam. Poď. Škoda. Ja aj tam to neviditeľné. Daj si ešte zo pár pokusov a ideš. Ešte na posledný. Tam sa chcem dostať, ale tieto tu neviditeľné veci na začiatku. No. Nie, škoda. Tam som akože už raz bol. Už to bolo blízko. Tento vypadá dobre. Čo je? Som mal preskočiť. Hej, preskoč. To čo bolo? To som vedla. Tak tento level asi fakt nebude. Nie, Tam nemá skákať. Čo to je za level, prosím vás? Môžem ešte vidieť. Počkaj, hej. Krč. Čo to? Čo to je za level? Tak. Hej. Poď. Aha, no baka, bolo level. What the fuck? Čo? No? Nie. Škoda, už to bola blízko. Poď ešte za 2, 3 pokusy. Ja to som tam sa sekám. Nie. Potom to už pôjdeme nový level, lebo ten bol akože... Ten bude dosť ťažký. Ten aj, akože on nie je ťažký, ale dosť hrozný. Veľmi veľa vecí. Tá hudba sa k ňom nehodí. A na záver pôjdeme ťa 2 najťažšie. To je, tento level Ťažký. je ťažký, ale deje sa tu až počkaj, deje sa tu až príliš veľa vecí. Ešte jeden. Dáme teraz posledné tie 2 levely ťažké a budeme sa vidieť na budúce. Sústreď na to, lebo inak nepôjde. Je, škoda! Počkej, ešte raz si sa skúsim. Hej, tak poď ty ešte jedenkrát. Nie, počkaj. Hej, dobre, poď ešte jedenkrát. Chcem sa tam dostať. A dáte ďalej. Nevadí. Nevadí. Ešte, daj si, dobre, tak dáme teda Tak, tie posledné 2 najťažšie. posledné 2 najťažšie. To je dash a finger dash. Dáme najprv finger dash a potom dash, okej? Ideme na to, poď. Dash je ešte skoro. Tá pesnička sa hodí. Hej, to je dosť dobrá pesnička. Megala. No, Dobre. napríklad. Škoda. Počkaj, tam nemôžeš skákať, hej. Tam ako som bol, tak nemôžeš skákať. Nemôžeš skákať. Za to budeš skákať, tak to bude skákať. To funguje. Nie, už to bolo moje. Škoda. To je dosť, to je jeden z najťažších. Ešte ten dash je ešte ťažší ako tento, ale Ale zase tento sa mi aspoň páči, tá hudba aj ten pozadie. tento sa hodí, no proste.
Tak aby som to dešoval ho do nekonečna. Škoda, poď. Škoda. Daj si ešte teraz ty 3 pokusy, ja 3 pokusy a ideme na deš. Na deši budeme. Poď 2 pokusy ešte. Ja. Posledný pokus. No. Ideme. Daj. Ja mám tiež 3 pokusy. A na deši to bude najlepšie. Dva pokusy ešte. Posledný pokus, hej? Posledný pokus. Tam neskáč. Aj, nevadí. Ideme na posledný level a tým je dash. Let's go. To je najhoršie. Áno. Sa pozrie, ako rýchlo. Insane. Daj si 3 zo 5 pokusov, ty. A potom ja 5 pokusov. A ty posledný pokus. A... Nice. Po ešte 4 pokusy máš. Dva. Ťažké dverby. Posledný, ale posledný to už dá. Nevadí. Idem ja 5 pokusov. Mal si iba stáť. 3 pokusy. Je to 2 pokusy, nie to je ťažké. Posledný pokus. Nevadí. Lebo poď posledný pokus, poď teraz ty pokus. Úplne posledný pokus dnešného videa. Nevadí. A my ešte budeme trénovať aj finger dash a dash. Dobre, dámy a páni, ďakujeme vám Za pozretie videa. Nezabudnite zanechať like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videjku, ak tu dáte 20 lajkov. Čaute.